Vítajte v Pomáhajbo! Je tu opäť Karči a Lajčík. Trápi vás, že neustále míňate kopu peňazí v drahých supermarketoch len preto, aby ste nejak potešili svoje deti? Áno, toto ma skutočne zožiera. Neviete, ako ušetriť z vášho rodinného rozpočtu, aby ste nemuseli kupovať drahé detské hry? Nie, túto skvelú cestu ja nepoznám. Dnes vám poradíme, ako zabaviť svoje deti a neminúť ani 1 korunu. To som ale napätý. Čo ideš urobiť, Lajči? Karči, určite sa vo vašej domácnosti nájde 9 plných pivových fliaš. Aj 12, Lajči. A každý z nás nosí vo vrecku antistresovú penovú pomôcku v tvare tenisovej loptičky. Á, bože môj, ja Dilino, zabudol som si ju doma. Vidíš, Karči, preto si dnes taký nervózny. Ale nevadí, život je sviňa. Karči, pripomína ti toto niečo? Bádam v mysli, no nevie mi to prísť na Ale veď je to také jednoduché. No predsa kolky. Á, samozrejme, už to mám. A detská hra je na svete. Zoberiem antistresovú penovú pomôcku a vrhnem ju na 9 pivových fliaš, ktoré nám teraz hrajú kolky. A čo sa stalo? Ani 1 fľaša nespadla. Skvelé, môžem si to skúsiť? Ale samozrejme, Karči. Detská hra je na svete a môžeme ju opakovať do aleluja. Funguje to. Moje deti budú šťastné a nestojí ma to vôbec nič. A to ešte nie je všetko. Nie? Ty máš ešte pripravené niečo, Lajči? Nechajte sa prekvapiť už o chvíľu. Dnes som vám ukázal, ako vymyslieť jednoduchú detskú hru a neminúť pritom ani korunu. O tom som sa presvedčil. A teraz je tu hra pre dospelých. To som ale napätý. Určite sa v každej domácnosti nájde olovená, železná guľa z čias Napoleóna. Ja mám skutočne dnes zlý deň. Ja som ale Dilino, zabudol som ju na chate. Nevadí, Karči, pretože sme tým, ja ti svoju olovenú železnú guľu požičiam. Ďakujem za dôveru, Lajči. Veľmi si to cením. A smiem si túto dospelácku verziu vyskúšať ako prvý? Hra môže začať. Fantastické! Skvelé, Lajči. Táto dospelácka verzia ma chytila. I hneď utekám do supermarketu a kúpim ďalších 9 pivových fliaš. Kúpaj mne, nech si hodím aj ja. Dobre, tak kúpim 18. A vieš čo? Radšej nepôjdem s rodinou na dovolenku k Balatónu, pošlem ich do Oravského Podzámku k svokre a kúpim rovno 400 pív a budeme hrať celé predobedie. A pritom také jednoduché. A na budúce si ukážeme, ako pri spoločenských hrách piť minerálku z plastových fliaší. Pretože sme tým, ja ti svoju ovocnú aj železnú oholenú guľu požičam. Skvelé! A zahráme si celé predobedie. Alebo aj po obedie, aj do obedie, ale predobedie. Skvelé, Lajči! Táto dospelácka verzia ma skutočne chytila. Bežím do supermarketu. Mazaj a utekaj, kade ľahšie. Vykašlem sa na to a budeme hrať celé predobedie spolu. Koľky kúpim? 5000. A budeme to hádzať do tých pivových fliaš. Dobre, kurník, toľko informácií, dobre. V lete sa vykašlem na dovolenku na Balatone, rodinu pošlem do Riti a my si budeme hádzať pivové fľaše do kameramana. A kúpim rovno 400 fľaš a môžeme hrať od 9. do 11.
Strašne číselných informácií. Pošlem ich do Spišskej Novej do... Rožnavy! Do to je jednoduché dať, lebo čo Rožnava, Kremnica, hoci čo len Spišská Nová Ves. Prasknený parochňák. Hoci čo Poprad, Svit, až Serec. Aj, bože. Spišská Nová Ves. To sa spúza mi nedá povedať. Spišská Nová Ves.